Počúvate reláciu Aj toto je Bystrica. Dnes bude venovaná všetkým, ktorí majú dobré srdce a majú radi zvieratá, pretože sa budeme rozprávať o karanténnej stanici mesta Banská Bystrica so sídlom vo Zvolene. Mojím hosťom je pán Andrej Huďka, ktorý je referentom pre karanténnu stanicu mesta Banská Bystrica. Vitajte u nás v štúdiu. Dobrý deň. Pán Huďka, poďme na začiatok ozrejmiť, kedy karanténna stanica vznikla a bližšie ju územne špecifikovať, čiže kde presne sídli. Karanténna stanica vznikla v októbri roku 2003. Je na území mesta Zvolen, aj keď zriadovateľom je mesto Banská Bystrica. Je to trošku matúce pre občanov, ale v tej dobe sa v podstate dohodlo miesto, teda, ktoré by mohlo spĺňať požiadavky v zmysle vyhlášok potrebných na zriadenie takéhoto zriadenia, tak vlastne sa dohodli v tej dobe primátori miest Banská Bystrica a Zvolena na umiestnení takéhoto zriadenia na území mesta Zvolen. Čiže Uniónka je tá časť, kde sídli karanténna stanica. Áno. Môžeme pridať aj popisné číslo a možno pre tých ľudí, ktorí u vás neboli, ako by ste ich navigovali? Tak presnejšie je to Uniónka číslo 17, je to Zvolen, časť Balkán. To je priemyselná zóna blízko Kauflandu. Nachádza sa tam SAD Zvolen, čiže je to relatívne blízko a nie je problém navigovať občana, ak by teda mal nejaký problém s lokáciou. Vy ste spomínali, že ste museli byť umiestnení podľa určitých požiadaviek. Sú tie požiadavky na umiestnenie karanténnej stanice aj v zmysle tom, že samozrejme je tam zvýšený štekot psíkov alebo teda zvýšený hluk, aby ste neboli priamo v nejakom obývanom sídlisku alebo vo vnútrobloku? Čiže aké sú tie požiadavky, kde môže byť zriadená karanténna stanica? V čase zriadenia karanténnej stanici platila vyhláška, ktorá priamo určovala, že dané zariadenie musí byť minimálne 200 metrov od vodného toku vodného zdroja a minimálne 500 metrov ľudských obydlí, práve preto, kvôli teda samozrejme aj zápachu, aj tomu štekotu alebo brechaniu, tak aby nedochádzalo k obťažovaniu občanov, aby potom neboli rôzne petície a podobne. Čiže táto vyhláška mala svoje opodstatnenie a v podstate my sme vychádzali z nej. Po hudobnej pauze budeme pokračovať na frekvencii 94,7. Počúvate reláciu Aj toto je Bystrica. BBFM, naše bystrické rádio. Po hudobnej pauze sme späť na frekvencii 94,7. Počúvate reláciu Aj toto je Bystrica. Dnes sa venujeme karanténnej stanici pre spoločenské zvieratá mesta Banská Bystrica, ktorá sídli vo Zvolene. Mojím hosťom je pán Andrej Huďka, referent pre karanténnu stanicu. Poďme sa povenovať zvieratám, ktoré naplňajú vašu karanténnu stanicu, ktoré sú vám odovzdávané a následne sú potom určené na adopciu. Naše zariadenie je pre spoločenské zvieratá, hlavne psi, okrajovo mačky. Vieme dočasne umiestniť aj chráneného živočícha po dohovore s ochranármi, samozrejme, ktoré vieme riešiť, teda pokiaľ oni nemajú kapacity v danej chvíli na také niečo, lebo ľudia nám nosia napríklad dravce, keď sú zranené. Ale primárne alebo prioritne teda sú primárne u vás... sú to len psíky a mačky. Aký je počet psov a mačiek momentálne u vás v karanténnej stanici? Kapacitne máme 60 volier, do ktorých je možné umiestniť aj viacero psíkov, v závislosti na ich výške a váhe. V súčasnosti máme asi 45 psíkov, mačiek 6 kusov, tie máme v interiérových volierach. A máte teda ešte niatka, alebo ako sa to rieši, keď je psík, ktorý potrebuje takú väčšiu, poviem, alebo osobitú starostlivosť? Z tohto dôvodu máme aj interiérové voliery pre šteniatá a respektíve pre psíky, ktoré sú v nejakej rekonvalescencii alebo si vyžadujú teplé ustajnenie v interiéri. Máme na to špecializované voliery. Takto rovnako to funguje aj v prípade, že ide o zviera, ktoré je zranené? Áno, takéto zviera podlieha samozrejme pod dozoru našej zmluvnej veterinárnej lekárky. Veľmi závisí od toho, v akom zdravotnom stave, akú zdravotnú starostlivosť potrebuje. Ako funguje taký bežný deň v karanténnej stanici pre spoločenské zvieratá mesta Banská Bystrica? Kedy ráno sa stretávate a aký máte ten pracovný čas, pracovnú náplň počas jednotlivých hodín? Tuto je potrebné rozlíšiť, pretože v karanténnej stanici pracujú dve pracovníčky samostatné. Ja nepracujem v karanténnej stanici, ja v podstate zabezpečujem jej celkový chod a vlastne všetky veci s tým spojené. Kolegyne pracujú zhruba od 8 do 16 hodiny. Starajú sa komplexne o zvieratá, to znamená od čistenia volier, krmenia, asistencie pri veterinárnych úkonoch, vykonávajú odchyty, robia osvetu, vybavujú samozrejme adopcie ako také, takže tých činností je niekoľko. Vy ste už načrtli, že zvieratá bývajú aj odchytené alebo odchytávané. Nie sú to len zvieratká, ktoré teda nájdete alebo ktoré vám vyslovene ľudia prinesú. Čiže akou cestou sa k vám tie zvieratá dostávajú?
Tak karanténna stanica ako zariadenie funguje pre odchytené, túlavé a týrané zvieratá. Nie sme útulok v pravom slova zmysle, to znamená, my riešime častokrát veľmi, povedzme, zložité veci aj napríklad v romských osadách. Riešime týranie zvierat v súčinnosti s regionálnou veterinárnou a potravinovou správou, ak teda je podozrenie na týranie zvieratia alebo nedostatočnú starostlivosť. On, v podstate tá činnosť je dosť pestrá. Mesto Banská Bystrica avizovalo taký krok, že nebude dávať peniaze na ohňostroj na prelome rokov, ale že peniaze, ktoré by boli na tento účel určené, radšej venuje karanténnej stanici pre spoločenské zvieratá. Udialo sa tak a ak áno, čo sa za ne podarilo obnoviť, zrekonštruovať? Áno, udialo sa takáto situácia. Pán primátor nám daroval čiastku 5000 eur. Táto čiastka bola využitá na rekonštrukciu oporného múru vo volierách s tým, že na základe tejto úpravy bude riešené zastrešenie daných volier. V čom sa zvýši kvalita pre zvieratá vďaka týmto finančným prostriedkom? Tak kvalita sa zvýši hlavne ustajnení tých zvierat, pretože to zastrešenie, ktoré v súčasnosti máme, zastrešuje len polovicu volier a jedna časť je vlastne voľná, ktorá spôsobuje teda hlavne v zime problémy s ľadom a snehom a podobne. Keď sa nám podarí teda zastrešiť celú tú časť, tak sa zvýši komfort, vlastne welfare tých zvierat. To je hlavný cieľ, hlavný účel. Keď napríklad sa stane taká situácia, že vás osloví trebárs rodina nebohého človeka, ktorý mal nejaké zvieratko domáce, či už mačku alebo psa. Aj v takýchto prípadoch vy viete pomôcť? Ono by to malo fungovať tým spôsobom, že samozrejme odporúčame, aby to dané zviera, pokiaľ je taká možnosť, si vzal do starostlivosti niekto z rodinných príslušníkov, keďže ak teraz takí príslušníci sú. V prípade, že nie a máme voľné kapacity, vieme aj takéto prípady riešiť, len musíme vychádzať z toho, že potrebujeme mať voľné kapacity aj na tie závažnejšie prípady, čiže nechceme ísť úplne tou cestou, teda, že aby sme brali všetko od každého, to tak poviem, jednoducho. Proste tá zodpovednosť by mala byť aj na strane toho majiteľa, alebo teda rodinných príslušníkov, ktorí majú právo rozhodnúť, teda, čo bude ďalej s tým psíkom. Po hudobnej pauze budeme pokračovať. Mojím hosťom je pán Andrej Huďka, ktorý je referentom pre karanténnu stanicu pre spoločenské zvieratá mesta Banská Bystrica. BBFM, naše Bystrické. Po hudobnej pauze pokračujeme. Mojím hosťom je pán Andrej Huďka, referent pre karanténnu stanicu pre spoločenské zvieratá mesta Banská Bystrica. V tejto chvíli sa trošku dostaneme k tej kapacite, pretože vy nemôžete nafúknuť tie voliery a samozrejme ste obmedzovaní, limitovaní počtom zvierat, ktoré môžu u vás momentálne byť. Ako teda riešite túto situáciu? Čo by ste odporúčili ľuďom, ktorí si nevedia poradiť, kam s domácim miláčikom? Tak v prvom rade by som určite odporúčil každému chovateľovi alebo majiteľovi alebo potenciálnemu majiteľovi si naozaj poriadne rozmyslieť, za akým účelom si chcem zadovážiť zvieratko, či mám dostatok voľného času pre neho, či mám vhodné miesto pre ustajnenie, či mu viem venovať dostatok starostlivosti, samozrejme vrátane finančných prostriedkov na vakcinácie a podobne, ako viem riešiť napríklad dovolenku alebo nejakú dlhodobú PN a podobne. Toto sú otázky, ktoré by mal mať zodpovedané majiteľ zvieraťa dávno predtým, ako si zadováži to zviera, pretože pokiaľ nie, tak potom dochádza k rôznym nedorozumeniam, respektíve to zviera začne byť na ťarchu a častokrát potom skončia niekde na ulici alebo niekde proste. Nie je to vec, ktorá by sa nedala dopredu vyriešiť rozumným uvažovaním a nejakým takým inteligentným postojom. Proste poriadne si rozmyslieť. Ja vysvetlím ľuďom častokrát, že je to ako keď si kupujú vozidlo. Že si tiež rozhodnú, či chcú mať veľké, malé auto, či chcú mať auto do mesta alebo proste na dlhé cesty a podľa toho rozhodujú o tých parametroch toho vozidla. A u psíka je to veľmi podobné. Dneska sa dá to zviera vybrať tým spôsobom, že si ho doslova nastavím na svoje potreby. Každé jedno plemeno v podstate bolo šľachtené na konkrétny účel a ten občan dnes si môže naozaj, pokiaľ si zistí dostatok informácie, ktoré sú k dispozícii, vybrať to najvhodnejšie plemeno pre neho tak, aby mu to zviera robilo radosť a nie starosť. Aj vy takýmto popisom daných zvierat určených na adopciu sa snažíte ľuďom ako keby ponúknuť profil toho zvieratka, aby si vedeli vybrať pre vlastné potreby to správne zviera. Vy tieto profily zverejňujete jednak na vašej web stránke, čiastočne sa objavujú a postupne aj v radničných novinách. Čo všetko do toho profilu píšete a
Aké sú tie profily? Sú niekedy, poviem, aj úsmevne formulované? Profily vytvárajú kolegynky, ktoré vlastne poznajú každého jednotlivého psíka, každé jednotlivé zviera u nás v zariadení. Samozrejme, je to ladené tak viac menej humorne, aby sa trošku odľahčila tá situácia. Na tých profiloch aj v radnejších novinách sú v podstate len uvedené základné údaje. Ku každému jednotlivému psíkovi vedia kolegyne povedať konkrétne jeho vlastnosti, či už pozitívne alebo negatívne, napríklad znášanlivosť s inými psami alebo s inými zvieratami ako hydinou a podobne. Alebo s deťmi. Mm-hmm. Tak, aby ten majiteľ mal dostatok informácií o tom, či ten konkrétny psík, ktorého si vybral, je vhodný na ten daný účel, ktorý vlastne potrebuje. Poďme teraz k tej samotnej adopcii. Ako prebieha adopcia zvieraťa, keď si už teda človek preštuduje tento profil, môže sa s tým zvieraťom ísť vopred zoznámiť, možno ho ísť vyvenčiť? Áno, a je taká možnosť. Treba si to dohodnúť samozrejme vopred telefonicky s kolegyňami zo zariadenia. Tam je potrebné zistiť, či zviera nie je konkrétne už rezervované pre nejakého iného majiteľa, aby teda nedošlo nejakým nedorozumeniam. Samozrejme je najlepšie si dohodnúť stretnutie, prísť, pozrieť to dané zviera, ísť sa s ním prejsť, alebo teda stráviť s ním nejaký čas, či tam funguje nejaká taká interakcia medzi tým zvieratom a tým adopčným majiteľom. A podľa toho si vybrať. Stávali sa nám prípady, kedy prišiel majiteľ, vybral si konkrétneho psíka z našej web stránky a odišiel s úplne iným psíkom, pretože proste neprebehla taká tá interakcia, ktorá by mala prebehnúť, respektíve podľa očakávania, a jednoducho takéto prípady sa stávajú. BBFM, naše Bystrické rádio. Poďme teraz k tomu venčeniu. Je to činnosť, ktorá je veľmi obľúbená hlavne ľuďmi, ktorí majú malé deti a možno ešte zvažujú nejaký ten čas, že počkajú s vlastným psíkom, ale chcú byť v kontakte so zvieraťom. Bola pozastavená táto činnosť, táto dobrovoľnícka aktivita počas covidu a počas obmedzení, ktoré s ním súviseli. Teraz to už funguje. Od koľkej do koľkej sa môžu ľudia hlásiť a podpisujú nejaké papiere, čo sa týka zodpovednosti za zvieratko, ktoré im dávate na vôdzku? Zase je to podľa individuálnej dohody. Je to o tom, že musia sa občania žiaľ prispôsobiť teda činnosti daného zariadenia, teda kolegyňam, pretože tie majú konkrétne pracovné činnosti. Pokiaľ si telefonicky dohodnú, tak nie je problém dohodnúť venčenie. Samozrejme je dobré, keď je to dospelá osoba, nie dieťa, pretože môže sa stať hocičo a ide o to, aby to zviera bolo zverené do zodpovedných rúk. Kolegynky vedia vysvetliť vlastne, o čo sa jedná konkrétne. Ak je to človek, ktorý je tam prvýkrát, tak je inak inštruovaný ako niekto, kto už viackrát bol. Zvieratá nesmú byť voľne pustené. Samozrejme, že to venčenie je pre nich veľmi dobrá aktivita, lebo im vlastne vyplní ten čas. Predsa každý tvor potrebuje pohyb, takže tie zvieratá sú potom spokojnejšie. Samozrejme, kolegyne si značia teda, kto ide so psíkom, respektíve vyplňajú sa tam tlačivá, ktoré sú potrebné na venčenie. Možno, že aj pri takomto venčení si človek naozaj zamiluje nejakého psíka a pravidelným stretávaním sa rozhodne, že si ho napokon naozaj adoptuje, v prípade, že sa tak stane. Ako prebieha ten proces? Už sme načrtli, ale skúsme dovysvetliť, či sú tam aj nejaké poplatky a kedy si toho psíka môžem zobrať domov. Pokiaľ psík prejde karanténou dobou, to znamená, prejde všetkými vakcináciami potrebnými zo zákona, nie je v rekonvalescencii, alebo to nie je tam potrebný nejaký veterinárny zákrok, tak samozrejme po dohovore s kolegyňami je možné si daného psíka adoptovať za poplatok 30 eur. Vyplnia sa príslušné tlačivá. Kolegyne sa vždy pýtajú, respektíve zistujú, kde ide zviera, na aký účel. Vyťažia doslova toho majiteľa, tak aby to bolo vzájomne prospešné. Áno, aj spätne sa robí nejaká kontrola, že napríklad musí posielať majiteľ nejaké fotky alebo chodí možno niekto na kontrolu priamo do domácnosti? Vedia si to overiť. Tie kontroly sa nejak nevykonávajú takéhoto charakteru, ale snažíme sa byť v kontakte teda s tými adopčnými majiteľmi tak, aby aj my sme vedeli teda, že tieto zviera je spokojné, či ten majiteľ je spokojný, či to, čo očakávalo od tej adopcie, či sa to aj splnilo. Mojím hosťom je pán Andrej Huďka, ktorý je referentom pre karanténu stanicu pre spoločenské zvieratá mesta Banská Bystrica. Po hudobnej pauze budeme pokračovať. BBFM, naše Bystrické. Na frekvencii 94,7 máte stále naladenú reláciu, aj toto je Bystrica. Dnes sa rozprávame s pánom Andrejom Huďkom, referentom pre karanténu stanicu pre spoločenské zvieratá mesta Banská Bystrica, aj o trošku citlivej téme. Momentálne teda mám na jazyku otázku, či sa vám stáva, že sa zvieratá spätne vracajú, ktoré už boli adoptované, či sú to časté prípady alebo skôr výnimočné a možno prečo sa tak deje.
Našťastie nie, vrátim sa k tej predchádzajúcej odpovedi. Preto zisťujeme teda, kde pôjde ten psík, do akej rodiny a podobne, či iným zvieratám, aby sme sa vyhli takýmto nepríjemným veciam, ako je vrátenie psíka, pretože je to stresujúce tak pre to zviera, ako pre majiteľa a v podstate aj pre nás, čiže snažíme sa vyhnúť takýmto situáciám. Sú aj nejaké obdobia, ktoré sú kritické pre karanténu stanicu? Mám na mysli vtedy, keď musíte naozaj prijímať vo veľkom počte zvieratá? Áno, v minulosti sa nám stávalo hlavne po Vianociach, také tie nevhodné darčeky pre deti. Chvála Bohu sa to zlepšilo. Už nedochádza k takým nejakým vlnám nárazovým, kedy sú tie zvieratá nejak vyhodené vo väčšom množstve, alebo teda vyskytujú sa vo väčšom množstve. Posledný okruh otázok budem smerovať na pomoc, ktorá je potrebná pre karanténu stanicu. Už sme hovorili o dobrovoľníckom venčení, ale ľudia radi pomáhajú aj materiálne. Čo by ste potrebovali, čo by ste ocenili, ako by ste možno pomenovali tú pomoc a konkretizovali, čo všetko by ste potrebovali od ľudí? Tak určite radi uvítame v zime hlavne deky, v priebehu roka nejaké postelné plachty, väčšie osušky, ležoviská, staršie napríklad po psíkoch, vôdzky, obojky, hračky, misky. Takúto materiálnu pomoc by sme uvítali od občanov. Mojím hosťom bol pán Andrej Huďka, referent pre karanténu stanicu pre spoločenské zvieratá mesta Banská Bystrica. Ďakujem pekne a prajem ešte pekný deň. A ja ďakujem, pekný deň. Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková a teším sa na vás opäť v premiére v sobotu po 10. hodine. Dovtedy do počutia. Odvážny, cieľavedomý, kreatívny a inšpiratívny sú hostia relácie Aj toto je Bystrica. Každý týždeň vás informujú o tom, čím žije naše mesto. Ponúkajú tipy, ako byť aktívnym obyvateľom. Dávajú vlastné inšpirácie, ako zmeniť veci k lepšiemu. Pridáte sa? K počúvaniu relácie Aj toto je Bystrica vás každú sobotu po 10. v premiére alebo v rovnakom čase v piatok v repríze pozýva Zuzana Suchaň-Filipková.